Hej ľudia, mi sa to predtým vyplo, takže toto je druhý part. Vítajte v druhom parte a potrebovala som zapnúť. Proste sa potrebovala zapnúť. No, takú somarinu, ale ja som ju ešte nezapol, sa mi zdá. Takže ju ideme zapnúť. A tuto sme minule skončili. A potom sa mi to vyplo. Takže tuto začíname. A už mama raz chytila, takže už mám len jeden život. Je otvorené. Dobre. Mamička už ide. Dobre. Keď ste nevedeli, tak kód je Andrev 2002 alebo 2002. Za to, že tam je medzera, tak to je zle. No, tak. Who needs me there? To bolo tesno. Ja som sa už zľakol, že som tam. Baby, who is friend to me? I don't understand.